fine. Dobre. Ideme. Super. Takže dámy a páni, čaká nás
top atrakcia dnešného dňa. Jedem. Poď hneď za mnou, lebo ťa nebudeš na kamere. Tu je prasknutý šrob. Ale nie, plaším ťa, poď. Nebudeš na kamere. Brrrr, až ma tak striaslo. Dobre. Yeah.
Jedna fotka bude. Počkaj. Musím znižiť expozíciu, lebo... Toto je jedna veľká. 70 metrov. Tuším, je tam napísané. Toto bude aj stačiť z tejto tiesňavy, toto video. To je najlepšie. Toto je zatiaľ topka. Nie. Kokos! Nekončiace rebríky. Už mám dosť. Strašne režujú do topánky. Zober domov na miesto botníku. Reže ten rebrík. Ale nie, dobre. Au! No nič, jedeme dál. Završiť.
Výborne. To bolo taký ťažký, to dolo si vyjedol. Aha.